Ako zmaturovať? Ak pozeráte toto video, tak ste hneď o krok bližšie k úspechu. Gratulujem. Ja som na strednej škole nikdy neexceloval, ale trochu som vedel ako na to a pozrite, kam som to dotiahol. Na obrazovky vašich elektronických zariadení. Ale aj s bakalárskym titulom, takže sa považujem za vhodného adepta na to, aby som vám poradil. Keďže na každej škole je to trochu inak, rozoberiem to aj ja všeobecnejšie. Pravdepodobne budete maturovať zo slovenského a anglického jazyka a z odborných predmetov. Musíte teda zvládnuť sloh, test, ústnu časť a niektoré aj praktickú. Ale ako som povedal, na každej škole je to trochu inak, závisí aj od odboru, ktorý študujete a ja mám na vás asi iba 4 minúty. V prvom rade myslíte na to, že vás hodnotia učitelia, ktorí vás poznajú a ktorí vás učili. Preto buďte aspoň milí a dobrí, ak ste sprostí. A buďte milí a dobrí aj ak ste múdri, alebo ak si myslíte, že ste múdri. Sloh je asi tá najmenej podstatná časť, ale na ten slovenský vám pomôže, ak si naštudujete, ako sa píše úvaha, rozprávanie, výklad, charakteristika osoby, beletrizovaný životopis, diskusný príspevok, slávnostný prejav a umelecký opis. Viem, je toho veľa, ale máte internety, máte Google, máte Wikipédiu. Dobré bude, ak si doma skúsite na každý žáner napísať sloh a ešte lepšie by bolo, keby vám to niekto skontroloval a povedal vám, či využívate správne prvky daného žánru a či to ovládate. Samozrejme, dávajte pozor na chyby a po dopísaní si skontrolujte y, čiarky, dĺžne, mekčene. Na angličtine budete potrebovať hlavne slovnú zásobu a aspoň základy gramatiky. Čítajte si slovník, aby vás neprekvapila žiadna téma a začnite sledovať filmy a seriály v angličtine. To by vám malo pomôcť ako na slohu, tak aj na ústnej. Málo, ale ak vás pripustia k maturite, tak predpokladám, že snaď viete aspoň ceknúť. Very good weather, I am happy today. Ústna časť zo slovenčiny si ale vyžaduje dôkladnejšiu prípravu, a to učenie a biflenie. Pozrite si moje predchádzajúce video Ako sa učiť, kde zistíte, ako si učenie spraviť zábavné. Taktiež ešte odporúčam podcast Schooltech, na ktorom nájdete maturitné témy a jednoducho vysvetlené učivo. Na tej ústnej časti budete mať ešte nejaký čas na prípravu a nejaký pedagóg vám tam bude vysvetľovať postup. Nebojte sa ho spýtať akúkoľvek blbosť, možno vám poradí aj to, čo by nemal. A to je dobré. No a k testu iba toľko, že vyplňte všetko, čo viete a potom si vyberte jednu z možností A, B, C, D, napríklad B alebo písmenko, ktoré sa vám páči a všade ho zaškrtnite. Lepšie, než to nechať prázdne a prihodí vám to cenné body. Na záver vám chcem zaželať veľa šťastia a nebojte sa, pretože maturitu zvládli už aj väčší magori. Už len dúfať, že tí magori raz nebudú vaši nadriadení.